komu je doma na Slovensku teplo, že vraj máte mať 40 stupňov. 40. A pozrite sa, koľko snehu tu je. To je tak akorát najvyšší čas si postaviť snehuľaka alebo sa tam vyvaliť. No a tu máme Hochschwab, vrcholový kríž. Keď to dobre pôjde, typujem 20 minút by som tam mohol byť. A už začína pekne pripíkať veru.